1. júna na Deň detí sa začalo podujatie s názvom Druhý týždeň čítania deťom v Slovenskej republike. Našim najmenším v kultúrnom dome v Hriňovej čítali rozprávky a príbehy známe osobnosti kultúrneho a spoločenského života. Za projektom stojí občianske združenie Celé Slovensko číta deťom, ktoré od roku 2011 realizuje čítania pre zdravé a choré deti po celom Slovensku. Toto občianske združenie vzniklo v roku 2009 a od roku 2011 robíme také modelové čítania po celom Slovensku a minulý rok bol vyhlásený prvý týždeň čítania deťom v Slovenskej republike a tento rok je druhý ročník. Už aj minulý rok, aj tento rok vlastne záštitu nad týmto podujatím prevzal prezident Slovenskej republiky, pán Andrej Kiska. A do vlastne celého projektu sa zapojilo, okrem toho, že my čítame v 10 mestách, asi 50 knižníc po celom Slovensku. Občianske združenie chce vrátiť ľudí k čítaniu kníh a hrdinami podujatia sú deti a rodina. Motom programu je čítanie deťom 20 minút každý deň. Projekt začal v USA, neskôr v Poľsku, Česku, až sa dostal do našej krajiny. Mechúrik ešte je neistý. Povedz mi, kto si a nepišti. Nepoznáš myšičku Chocholku? Prosím ťa, vezmi ma do spolku. Veršovanú rozprávku Mechúrik a Koščúrik odprezentovala Viera Kučerová, po nej nasledoval primátor mesta Hriňová Stanislav Horník, Andrea Šuleková a na záver herec Peter Kočiš, ktorý prečítal rozprávku Princezna na hrášku. Aká bola v detstve vaša obľúbená kniha? No ako asi každý chalan, tak sme čítali Vinetovky, to určite áno. Boli to Dobšinského rozprávky, čo som veľmi rád čítal. Veľmi rád som mal staré grécke povesti a báje. To som miloval a naozaj som to čítal hodne. Aj to bolo pekne ilustrované, takže k tej knižke som sa vracal pomerne často. A v súčasnosti aké žánre čítate? No, ja som skôr na taký, hovorí sa tomu, že magický realizmus. Mal som veľmi rád teda aj ešte počas vysokej školy Dostojevského. Možno je to taká ťažšia literatúra, ale teraz som pri takých autoroch, ako je Sepulveda alebo Louis de Bernier. Záver programu patril výroku od Milana Rúfusa. Rozprávka nevznikla preto, aby sa ňou uspávali deti, ale aby prebúdzala dospelých, aby pripomínala skutočné hodnoty zmysluplnej ľudskej existencie.